Dnes, kamoši, dobrý deň. Dneska im hrať Stumble Guys, napínavú hru. Tak vidíte, že ja mám Legendaryho, vidíš, 2 Legendary a Mythicov mám na otvorenom telefóne. Počuj. Ja, dobre, im hrať toto. Dobre. Kokos, what the? Ty kokos. Sprostosť. Ach jaj. Čo ide reklama zas? Jupí. No dobre, zabil som sa. Dáme ešte toto? Nie? Dobre. Tak by som dal. Čo? Nie, to nechcem. Toto nie. Toto sú legendárne lasery, to sa nikdy nedá. Toto čo je? Pomoc. Kokos, help, to je ťažké moc. Kokos, what? Tu je laser? Nie. Nie, to je najhoršie, to je bomba. To je bomba toto. Toto je bomba! Nie, to je bomba. Bomba. To čo? Čo? Dobre. Teraz toto idem ešte raz, kam nie, že mi dá zase tie lasery, lebo už uvidí. Tu som len vláda, čo dobre. Tieto kočky sú lasery. Ale si taký noob. I ten zlatý sa nechal zabiť. Dobre. Čo?
Čo je? Veď, ale toto čo? Buchnem asi. Čo? Nie. Nie, to sú už tie aj pasce. Oh no. Pomoc, begneš mi? Čo tu chceš? Kokos. Nie. Fúha. Skapal som už. Jau. Nie, ja na toto nejdem. Dobre. Vyskoči tam. Čo? Je to ako podvádza? Hacker. Ja ste podvádzal, ste buď ticho. No tentokrát im naozaj s tým prav, toto mi leze úplne na nervy. Zabijem to radšej už. Tapo zabijem už radšej. David. Čo 24? Bolo 34, no tak to je už jedno. Teď to zapínavé a vidíte. Dobre. Vidíte, aké toto je pre detičky? A to je riadne ťažké. Toto ste videli, what the? Toto je iba Sigma Boy. To je Sigma, vie. Toto je iba Sigma. Pozrite, lebo mi toto povedal, že ja nemusím ísť za čiaru a tu idem a to. A keď sa dám tuto, čakaj, čo robím? Tak, to je dobre, teraz mi vyzerá, že nie som vo výhre, to chcem vidieť. Chudák. Nevíte tam ísť? No, skáčte, bože. No, ty to nevieš. Som zvedavý. No, dobre, prehľadte. To nenavidím. No aspoň tu štít mám, takže to bude lepšie.
Dobre. Ja som skoro prehral, hej. Čauku pari, turito. Tuc, turi, tuc. Tuc, turi, tuc. Tuc, turi, tuc. Tuc, turi, tuc, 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 turi, tuc. Tuc, aká skratka pekná. Tuc, turi, tuc. Tuc, turi, tuc. Tuc, turi, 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 tuc! Turi, tuc, tuc, turi, tuc. Turi, turi, tuc. Mega, toto si robíš srandu na rukavicu, si to videl? Ja sa ku ňmu nejdem približovať. Nejdem sa ku ňmu približovať. Vidíš? Vidíš, čo spravil? Vidíš, čo spravil? Vidíš? Čo? Utekaj. Dobre. Kde je? Tam je. On je tam. Nie. Nie. On sa volá Sigma. To je Sigma. Nie. Si noob. A nevieš, ak to je Sigma. To je taký Sigma ako ja. Skápeš. Si taký noob. Čo? Taký noob si. Dobre. Dobre, tak čaute kamoši.